4 súťaživé študentky. Pre výhru som ochotná spraviť všetko. Veľmi by som chcela vyhrať, určite. Ukážu svoj módny názor. Je tu silná konkurencia, čiže uvidíme medzi dievčatami, ako to dopadne. V sukni s teniskami. Takže radšej by si volila dlhšiu alebo kratšiu? Myslím, že asi dlhšiu. Čupaš na toto? No, tak toto je pekné hrané. Premiérové nákupné maniačky. V pondelok o 15:40 na Jojke.